Vítajte späť v Inštitúte pre inštaláciu imaginácie a inšpirácie SRO. Personalistka Sherry, privete prosím kocúriska k riaditeľovi. I hneď. Super! Stretnutie so šéfom aj so zástupkyňou personálneho? Paráda! Náš kocúr v klobúku. Každá z tvojich úloh sa končí pohromou. Vyšlo to. Dáme ti ešte poslednú šancu. Inak prídeš o pruhy. Bez klobúka som iba... Skvelé! Sme tu! Nikdy sa tu nebudem cítiť ako doma. Viem, že je to ťažké, ale tu sme teraz doma. Uvidíme, čo s vami. Tak som tu! Som kocúr v klobúku! Políciu! Počkať! Wow, dobre, ste to vy. Tak začneme, super! Od Warner Bros. Pictures Animation Dnes nie je také ľahké klientov ohúriť. Zdravím vás. a od autora Grincha. Aký neporiadok! Neboj sa, s týmto návratníkom môžeme vystrájať, koľko chceme. A potom to len pretočíme späť. Tak sa môžeme vrátiť pre to sťahovanie. Nie, to je nebezpečné! O nie, dostanem padáka. Čože? Pomôžte mi nájsť návratník a ja vám pomôžem vrátiť sa späť. Platí. 5. novembra Kde to sme? Vo svete stvorenom iba z tvojich spomienok. Moja škola! Bombové! Wow, to bolo nahlas. Prepáčte, zabudol som na bombu. V klobúku. spoznajte kocúra Hľadte, neprebádané tajomstvá vesmíru. aj s jeho klobúkom. Nenájdeme cestu domov. Viem, že zmena nie je ľahká, ale je to šanca získať nové spomienky. Za mnou! Juraj Hrčka, Ak ten návratník nenájdeme, vesmír bude navždy zničený. Dramatické. Kocúrisko musí mať veľký strach. Mám veľký strach. Môžeš už skončiť. Vydrž, chcem vedieť, čo bude s Karmelou. Zostanem navždy s tebou, Carmela. To dieťa je tvoje. kocúr v klobúku. Viem, koho sa opýtame na ten návratník. Čo? Myslím, že je to nejaký ich jazyk. Tak im povedz, nech stíhnú. To bolo veľmi nezdvorilé. Iba v kinách od 5. novembra.